ale naozaj úprimne, že ste v takom zlom čase, zlom počasí prišli vyjadriť svoj názor a povedať ministrovi Šutajovi a Eštokovi, že má skončiť. Že má odstúpiť. Priatelia, predstavte si, že v sobotu táto vláda urobila mimoriadne rokovanie vlády. Všetci sme túžobne čakali, čo idú rokovať. Či idú riešiť tú narastajúcu chudobu v tejto krajine. Alebo či idú riešiť zvyšujúce sa krádeže. Alebo či idú riešiť zlé cesty, zlé mosty, ktoré spôsobili. Alebo železničnú dopravu. A oni sa stretli, aby šli zrušiť úrad na ochranu oznamovateľov. To je strašná hanba, priatelia. Priatelia, oni majú... Ja som aj dnes dal procedurálny návrh, aby sme v pléne Národnej rady prijali uznesenie, že vláda bude rokovať len vtedy v sobotu a v nedeľu, keď bude riešiť skutočné problémy tejto krajiny. A nie svoje, priatelia. Skutočné problémy vás a nie svoje. Dnes prišiel minister Šutaj Eštok a 2 vetami povedal, že ide zrušiť úrad. 2 vetami ide zrušiť úrad, ktorý chráni ľudí, ktorí sa neboja povedať pravdu. Priatelia, ja som dnes aj v rozprave ministrovi povedal Šutajovi Eštokovi. Ste minister vnútra, ktorý má zabezpečovať ochranu zákona v tejto krajine. Predstavte si, priatelia, že vás zastavia policajti. Každému z nás sa to stalo. Dali nám pokutu. Prijali sme to s nepotešením, ale prijali sme to. A teraz zrušíme políciu, lebo sme dostali pokutu. Minister Šutaj Eštok dostal pokutu a ide zrušiť úrad, ktorý mu tú pokutu nedal, lebo on porušil zákon. On si nevie otvoriť schránku na svojej elektronickej schránke. Priatelia, to je strašná hanba, čo tu robia táto vláda. Priatelia, ja vám chcem povedať, oni sa porážajú sami už. Treba vydržať, treba byť trpezlivý a ja som veľmi rád, že sme sa dnes dohodli, že hneď ako tento zákon bude prijatý, tak podáme podnet na ústavný súd. Aby ústavný súd rozhodol, že skrátené legislatívne konanie musí skončiť. Nemôžeme si zrobiť z Národnej rady dobrý deň. Národná rada má prijímať zákony pre občanov. Nie pre seba, pre občanov. Priatelia, prosím vás, nevzdajte to. Je zima, ale vtedy sa láme chlieb, keď sa nevzdáme. Oni už naozaj nevedia, čo so sebou. A budú porazení. Budú porazení vo voľbách a skončia. Držme si v tom palce a nevzdajme sa. Ďakujem vám veľmi pekne.